Slovensko sa na teba sťažuje a vypisuje komentáre. Sa nevieš zmestiť do kože? Bodaj by te čerti vzali. Ty vole, ja som v pekle. Ja som Satan a teraz ťa naučím spôsobom. Chceš mi niečo povedať? Áno, Satanovi prdel stíska, povesím ťa za vajčiska. Skončili sa tvoje časy, pomeliem ťa na klobásy. Utrnem ti tvoju hlavku, budem ju mať jak futbalku. Na tlon si vyložím nohy, ponad krb dám tvoje nohy. Vyletíš von hore vtákom, keď ťa trafím pravým hákom. Ľavým ťa trafím do sánky, budeš vodu piť cez slámky. Môj opasok ten ťa zmydlí, tešia sa aj moje vidly. Rozlúčte sa so Satanom, ja som v pekle novým pánom. No ty tu určite nezostaneš. Dovidenia.